Ahojte. Ahojte. Ja som Marina. A ja som Miška. A toto je Podcaster. Ahojte. Ahojte. Vítame vás pri dnešnom podcaste. A cítim sa, veľmi sa mi ozývajú zvuky v ušiach a cítim sa tak úplne profesionálne. Že mám, všetko okolo mám, ja ako keby tieto sluchatka sú trochu to, jak sa povie, noise cancelling. Že vlastne to okolo mňa je vygumované a počujem iba svoj hlas vo svojej hlave a teba sluchatka. A mám pocit, že takto reálne v štúdiu nejakom musí sa človek cítiť. Ja sa tak cítim vždy, keď s tebou nahrávam a je to také, že také vypnutie od reálneho sveta alebo od tej každodennosti a vlastne sa tu na teba pozerám v tom počítači, čiže mám úplne pocit takého dobra. Ale akurát som rozmýšľala, že to bude zvláštne pre mňa, lebo prvýkrát nemám zošit s prípravou pri sebe. Áno. Že nemám absolútne nič. Zacítila som takú neistotu, že o čo sa budem opierať. A ja som zase tak zacítila, že dúfam, že aj Miška bude prerušovať mňa s myšlienkami, tak ako ja aj stále skáčem do jej príprav. Že aby to nebolo iba, že ja si prečítam svoju rigoróznu prácu na tému Boj o Rockford, lebo o tom sa ideme dneska rozprávať. Áno. A že aby to nebolo proste také suché, že ja to budem iba čítať, takže prosím, prerušuj ma, keď sa ti bude dať. Veľmi rada. Dobre, takže teda čaute ešte raz. Ahojte, ideme ešte sa raz rozprávať o boji o Rockford, pretože slávime, ja som si to aj rátala a vidím, že som si to tu nezapísala, slávime dneska výročie, alebo spomíname 2. mája na, rýchlo počítame v hlave, je 2023, to je 23 rokov plus 2, 25 rokov? Je to možné? Neviem, ale naposledy, keď si počítala, koľko nás vyšli popky na Vinted. Tak pri strihaní som sa veľmi zabavila nad tvojou matematikou. Tak ma skontroluj, lebo teda boj o Rockford sa udial 2. maja 98. Áno. A sme v roku 23, tak to je 23 rokov plus 2 roky. Takže 25. výročie. Boj o Rockford. Rozprávame o tom, ako keby sa to naozaj stalo, ale tak nevadí. Ale stalo sa to, v našich srdciach sa to stalo. Áno, áno. A mňa na tomto dni prakticky, bol to jeden deň alebo jeden a pol dňa, kedy všetko vyvrcholilo a všetko sa udialo, tak mňa na tom strašne veľa vecí zaujíma a mám pocit, že teda keď ste počúvali naše podcasty o faktoch k filmom, tak som strašne rada, že vlastne tú sedmičku rozdelili, lebo celý ten druhý diel je venovaný boju o Rockford. Prakticky. A som za to strašne rada. A som za to rada, že vlastne síce aj tak veľa vecí ešte možno odtiaľ chýba, ale mám pocit, že urobili dobrú robotu. A že tí, čo teda ste nečítali knihy, sa nebudete možno až tak úplne strácať v niektorých chvíľach, ale zase sa aj dozviete nejaké zaujímavosti, ktoré tak dotvárali celkový ten deň. Áno. Mne jediné, čo chýba v tom filme poslednom, je viacej tých Snapeových spomienok. Áno, určite. Oni to urobili tak veľmi tiktokovo, že spomienka, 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 hej. Vieš čo, tak ako mi chýbali v šeske spomienky v Myslomise, tak mi tu chýbali tie Snapeové spomienky, aby som bola že úplne že spokojná. Hej. Vieš čo by ma ešte zaujímalo, lebo na konci určite zabudnem, takže sa chcem spýtať teraz našich poslucháčov, že či sa im tie úryvky páčia. Dobrý point. Lebo to je taká novinka, ktorú si priniesla ty vo valentínskom špeciáli vlastne, mám pocit. Myslím, že tam to bolo. Viem, že tam nám prišla reakcia buď na YouTube, alebo niekde, že bol veľmi ocenený tvoje zhudobnenie Rio Valentínky, lebo si ju spievala. Ako vieme, boj o Rockford bol posledným konfliktom druhej čarodejníckej vojny a uskutočnil sa v skorých ranných hodinách 2. mája. Na hrade, ale aj na pôde Rockfordskej školy. A tým sa myslelo, ako boli skleníky, tie neboli priamo na hrade,
Hagridová chalúpa nebola priamo na hrade. Myslíš, že sa tam myslelo aj Rockville? Že aj tam sa odohrávali nejaké boje? Lebo vieme, že teda sa neskôr ľudia z Rockville pripojili do toho boju. Smrťožrúti tam mali nejakú svoju stanicu, ako sa dozvieme o chvíľku. Ale myslíš, že tam bol nejaký taký akože bočný boj? Nikdy som sa nad tým nezamyslela, ale keď sa nad tým teraz zamýšľam, tak si to predstavujem ako takú unikovú cestu. Lebo práve preto na to myslím, že to bola uniková cesta, že vlastne študenti sa posielali potom domov vlastne tadial. Ano. No veď dostaneme sa k tomu. A teraz iba, jak som to predstavila, že sa teda bojovalo na hrade a na pôde Rockfordskej školy, že vlastne, a čo ten Rockville, že proste bolo to tam fakt bezpečné, alebo proste tam nič nedialo, všetci odtiaľ vypadli tí smrťožrúti a presunuli sa proste inde, keď dovtedy tam mali zázemie, no neviem. No ale predtým, ako vlastne sa toto všetko udeje, tak oni sú v tom Astúrovom domčeku. A ešte tomu by som sa chcela vlastne povenovať, lebo to bolo tak vlastne na tom rozhraní filmov jednotky a dvojky. A podľa mňa bol toto veľmi silný moment, čo sa týka vývoja deju. Hej, lebo dozvedeli sme sa niečo nové v knihe Horcruxy a treba ich zničiť a teraz Harry vlastne hľadá Horcruxy, lenže on sa zároveň dozvie o tých daroch smrti a začne byť nimi posadnutý. Áno, to vo filme až tak úplne nevidíme. Lebo on tam nejako nespomína, že och, túžim nájsť ten prútik a už mám plášť, tak to by bolo super alebo niečo. Proste v tej knihe on tým, jemu to tam, myslím, že Hermiona dosť vyčíta. Áno. Že zabúda na tú úlohu od Dumbledora a je taký ako keby strašne sebavedomý, že no ale keď bude mať dary smrti, tak potom už jasné, že Voldy ho porazím alebo niečo na ten štýl. Áno, ale on vlastne v prvom momente sa stane to, že jemu sa mu zatrasie tá dôvera v Dumbledora. Zrazu zisťuje o Dumbledorovi veci, ktoré mu sám nepovedal. Napríklad, že majú spoločnú minulosť v Godrigovej úžlabine, že obidvaja tam prišli vlastne o rodinu a že toto mu zatajil, že mu zatajil brata, sestru a vlastne vidia aj tá kniha, že život a lži Albusa Dumbledora. Prosto tetička Murrell na svadbe mu dá nejakých chrobákov do hlavy, aj keď ten jeho dávny priateľ sa to snaží akože nejako vykrývať, ale Harry je proste už nahlodaný a potom sa dozvie ešte o týchto daroch smrti a zrazu začne premýšľať nad tým, že či jeho život nie je dôležitejší ako ten, ktorý mu vlastne vykreslil Dumbledore. Aj keď teda by sme to uviedli na správnu mieru, není to myslené tak, že on by už vedel, že musí položiť svoj život, že je posledný horcrux, ale zamýšľa sa nad tým, že či vlastne nie je schopný prísť s lepším plánom práve vďaka tým darom smrti, ako je hľadanie horcruxov. Aj keď veľmi zaujímavá vec je ešte, ktorú by som spomenula, vo filme to vyzerá, že Dumbledore nič Harrymu nepovedal o tých horcruxoch, že naozaj, že je to presne tak, ako tam je Ron frustrovaný z toho, že my nič nevieme a Dumbledore nám nič nepovedal, ale to tak nebolo. V knihe Harrymu povedal, že si myslí, že to bude niečo, čo sa týka každej fakulty, lebo proste to malo pre mladého Tomaridla význam. Myslel si aj to, že to budú malé, ľahko uložiteľné predmety. Dokonca myslím, že tam niekde aj spomína, že si je istý, že chcel Gryffindorov meč, ale robil všetko preto, aby teda nemohol ho získať. Čiže Harry mal oveľa, oveľa viac informácií, ako to vo filmoch vyzerá, keď sa Horcruxy vydal hľadať. A aj tak sa mu to teda tým pádom, keď sa dozvedel o tých daroch smrti, zdalo, že okoľko by to mali jednoduchšie, potom už neskôr so zničením Horcruxov, keby mu Dumbledore toto prezradil. Lebo teda aspoň ja si to tak predstavujem, že keby mal bazový prútik, tak s ním by pravdepodobne Horcrux si mohol zničiť, lebo bazový prútik vedel urobiť čokoľvek prakticky. Nie? Nad týmto som sa nikdy nezamyslela. No, lebo keď si dokázal opraviť svoj vlastný prútik na konci. Hej, Harry, tak ako nemohol by zničiť aj Horcrux? Kto vie? Ale je to taká medzera, že potom sa nad tým ani Dumbledore asi nezamyslel. Lebo keby sa nad tým zamyslel, tak by ten bazový prútik proste dal Harrymu, že kamoško, keď zomriem, zober si ho, dobre? A myslíš si, lebo Dumbledore bazový prútik mal. Áno. A on našiel kameň oživenia.
Áno. A myslíš si, že mu nenapadlo zničím ho týmto prútikom, možno to pôjde? A možno ho aj zničil tým prútikom, len, lebo vlastne my nevieme, ako ho zničil. Ale on si ho predtým skúsil nasadiť a preto ho tá kliatba ako keby napadla. Vieme, že ho zničil mečom Chrabromila. Áno, vieme? Aha, môže byť. Neviem. No, keď zomieral Snape, tak on tam dal takú spomienku. Ja som si teraz čítala niektoré tie Snapeové spomienky a jednu, z ktorých som čítala, je, že teda, haló, kamoško, odnes Harry mu nenapadne meč. On už bude vedieť, čo s ním má robiť. A Snape netušil, že o čom hovorí. Harry znovu stál v riaditeľovej kancelárii. Bola noc a Dumbledore sedel vo svojom kresle pripomínajúcom trón, zvalený na bok a očividne nebol celkom pri vedomí. Jeho pravá ruka visela z bočného operadla, očernetá a zhorená. Snape mrmol zaklínadla, mieril prútikom na zápestie riaditeľovej ruky a ľavou rukou lial z plnej čaše do Dumbledorovho hrdla hustý zlatý elixír. Prsteň Marvola Gaunta ležal na stole pred Dumbledorom. Bol puknutý a vedľa neho ležal chrabromilský meč. Hej, tak to akože naznačuje, že ho pravdepodobne zničil mečom. A zaujímavé, že teda Dumbledorovi nenapadlo, že bazový prútikom by to vyskúšal. Mm-hmm. No, každopádne, možno toto, ale myslela som to tak, že v Harryho hlave to možno tak bežalo, že ha, budem pánom smrti, zničím horcruxy a bude to jednoduchšie, že... Vieš, že taká... Fakt, ja som... Priznám sa, že mne táto myšlienka nikdy nenapadla, keď som to čítala, že by chcel tie dary smrti na to, aby... Ale... Možno som sa na tým len nikdy neviem, bolo to tam napísané? Nie, to sú moje úvahy. Aha, čiže tam Rowlingová nepísala o tom, že Harry mal takéto myšlienky? Nie. Lebo mne z toho príbehu vždy prosto vyplývalo, že on sa rozhodoval, či sa nevykašle na tú svoju misiu Horcruxovú a nevydá sa proste svojou vlastnou cestou a nech si Voldemorta zabije niekto iný. Aha, že takto. Hej, veď tieto pasáže ale boli ešte skôr v knihe, takže to som nad tým som neuvažovala teraz, keď som si robila túto prípravu, ale je to zaujímavé, že ja si pamätám z toho to, že Hermiona bola taký ten hlások, ktorý stále hovorila, že proste máme misiu, musíme ju splniť a ani nevieš, či proste dokážeš ich nájsť. A on tuším nevedel, že má kameň oživenia v prstení. To si uvedomil? On ho mal v Zlatej strele. No áno. Z prstenia, ale v Zlatej strele. A on nevedel, ano, že tam je. Áno, ale počase začal nad tým rozmýšľať, že by to mohol byť, ale nevedel tú Zlatú strelu otvoriť. Áno. Lebo on tam potom, že máme plášť a možno máme aj kameň v Zlatej strele. Ano. A Hermiona proste tomu neverila. Ona, presne. Ona bola tá, ktorá hovorila, že Harry, keby dary smrti existovali, možno by ti Dumbledore o tom povedal, prosto povedal ti o horcruxoch, poď, pracuj pre ne. A nemyslí na sprostosti. A podľa mňa mal toto Dumbledore veľmi dobre vymyslené. Uh-huh. Presne touto Hermionou, že vieš, že poznal Harryho a vedel, aká je dôležitá pre ňoho rodina. Vlastne veď aj v tom zrkadle on videl rodinu, nič iné. Tak sa presne bál tomu, že tomu tak prepadne. Hej. Vieš, a že tá Hermiona bola fantasticky proste racionálny motorček. Ale na druhú stranu jedal bajky Barda Vídla, aby odhalili to, že existujú nejaké dary smrti. Hej, ale vieš, potreboval im o nich dať vedieť, aha, lebo vlastne ten prútik tam zahral veľmi dôležitú rolu. Presne nechcel to, aby sa Harry upel, áno, na tie tri veci. Proste vedel, že Hermiona bude tá racionálna a bude vidieť tú dôležitosť v tej úlohe, ktorú mu dali, že bude veriť Dumbledorovi naplno. Lebo proste verí princípom a proste keď raz Dumbledore povedal, že toto je dobré, aby ste urobili, tak ona to brala ako hotovú vec, si myslím. Takže hej, mal stratégiu. Aby som sa vrátila k tomu Lasturovému domčeku, kde som vlastne začala. Hej. Tak Harry tam zvádzal ukrutný boj v sebe, lebo vlastne v jednej izbe mal Ollivandera a v druhej izbe mal Gripfuka a jeden signalizoval dary smrti, druhý horcruxy a on sa musel rozhodnúť, že ktorého pôjde riešiť ako prvého. A vtedy nastal ten zlom, že verím Dumbledorovi, idem horcruxy a išiel prosto a toto bol ten zlom, ktorý ako keby všetko zmenil alebo proste upevnil tú cestu. Uh-huh. Mne sa tam v knihe veľmi páčilo, ako to bolo vykreslené, že proste Harry popri tom, ako sa rozprával s Griphookom, videl všetky vlastne tie
záblesky Voldemorta, ako sa dostáva k Dumbledorovej hrobke, ako ju otvára a ako berie ten prútik. Áno. A Harry vedel, že ten prútik tam je, vedel, že by ho mohol stihnúť mať teoreticky prvý, keby konal kúsok skôr, ale proste presne rozhodne sa, že idem tou cestou, ktorú mi Dumbledore dal a budem znášať následky potom. Rozmýšľam, že či už vtedy vedel, že je pánom toho prútika. Asi ešte nie. Asi si to musel spojiť trošku neskôr. Ja si myslím, že mu to došlo až keď zomrel a bol s Dumbledorom. Mm-hmm. Áno, vlastne hej. Lebo keby to vedel skôr, tak by si bol pravdepodobne istý, že sa mu nič nestane a on išiel s tým naozaj, že zomiera. Áno. A išiel by tam s tým, že op, aj tak sa mi nič nestane. Áno. Takže keď Harry oznámí Hermione a Ronovi, že sa potrebuje dostať do Rockfortu, tak ešte myslím si, že tam je nejaké odrádzanie z ich strany, ale nakoniec sa teda premiesnia a premiesnia sa priamo do Rockville. A tam sa spustí strašný vreskot. V knihe je to opísané, ako keby Harry počul zjapot alebo vresk samotného Voldemorta a uvedomí si, že teda spustili nejakú kliatbu alebo teda nejaké zaklínadlo, ktoré malo informovať o nejakých narušiteľoch, ale sú schovaní pod neviditeľným plášťom. To my vo filme nevidíme. Tam sa premiestnili bez problémov, bez nejakej známky, že by som sa išiel rovno schovávať, ale tu nám mali teda aspoň ten neviditeľný plášť. A je zaujímavé, že vlastne tí smrťožrúti už ako keby boli takí vybavení a pripravení a vedeli, že Harry má ten neviditeľný plášť a snažia sa ho privolať akýho zaklínadlom. Ale nefunguje to. Mala som taký pocit, že Harry si myslel, že to on spustil svojim príchodom. Aha, jasné. Že nie, že všetci, že je nejaký zákaz vychádzania, to oni nevedeli, ale hej, že sa tam prosto niekto primiestnil a že akože prišiel Harry. A boli podľa mňa vybavení, oni podľa mňa dostali echo tým, že vlastne Voldemort poslal správu, že majú ísť do Bystrohorskej veže, tak oni všetci vlastne vedeli, že dnes večer pravdepodobne príde Harry Potter. Jasné, áno, že boli na to naozaj pripravení. Áno. Áno, myslím si, že boli. A ten neviditeľný plášť, no veď to bola známa vec, že Harry Potter má neviditeľný plášť. Ale aj smrťožrutom, myslíš? Jasné, lebo však podľa mňa to bola prvá vec, ktorú Snape akože povedal Voldemortovi. Aha. Lebo on mu musel dať nejaké informácie ohľadom Harryho Pottera. Áno, aby sa ktoré boli vieryhodné. Áno, jasné. Čiže toto podľa mňa vedel. Aj Creature to podľa mňa mohol vedieť. Áno. Mohol si vypočuť kde čo a ano, mohol niečo povedať. A hlavne Draco Malfoy to vedel, že on má neviditeľný plášť. Jasné. A tento isto povedal. Ale páči sa mi, že predstavujem si, že dostali aj, vieš, určite boli starí smrťožrúti a boli aj nejakí noví naverbovaní, až dostali taký what you need to know about Harry Potter. Proste, že pripravte sa. A že teda tento smrťožrút konkrétny bol ducha prítomný, vyskúšal, nefungovalo. To bol podľa mňa vedúci zmeny, vieš, akože najmúdrejší. Áno, áno. No a potom bol ďalší, ktorý bol múdry a zavolal dementorov na nich a vznikla tam taký spor, že ale však mu nemáme ublížiť, on, že ale však my ho nejdeme zabiť, dementor ho poboská a potom ho jednoducho odovzdáme Voldemu a všetko bude fajn. No a vtedy vlastne Harry sa musí rozhodnúť teda, že čo, ako sa zachová a predsa len vyčaruje Patronusa a nastáva také, že jasné, vidíme jelenia, je to on. Ale zachraňuje ich Aberforth, ako to bolo aj vo filme. A ten tam urobí takú riadnu scénu, že keď chce vypustiť mačku von, tak to spravím, či už máme nejaký zákaz vychádzania, alebo nie. A mega sa tam proste postaví tým smrťožrutom, úplne sa tam s nimi poháda. Že tak Dumbledore. No, že úplne ste sprostí, aký jeleň, to je koza a vyčaruje mi tam teda Patronusa. Ja som videl niečo iné. Áno. A zaujímavé je aj to, že tí smrťožrúti, ako keby prejde tam niekto, možno ten vedúci smeny práve, ktorý je, že OK, už to nerob, prosím ťa, ale akože nevznikne žiadny taký väčší konflikt. Áno, lebo vlastne Aberforth vytiahne žolíka, kto vám bude nalievať v krčme, keď ma zabijete. Jasne. Mal páky na nich. Vieš, čo mňa prekvapilo, keď som to čítal prvýkrát? Doteraz si pamätám tú myšlienku, že otvoria sa ti dvere a ty tam proste vojdeš? Presne. Potter, sem.
Až no, okej, idem, jasnačka. Mohol to byť prosto smrtežrút, alebo prosto niekto. A vieš, že on sa v sekunde rozhodol, že idem. Hej. Kto vie prečo, ale tak sedelo to tak do príbehu, tak asi preto. A poďme sa ešte zamyslieť nad tým, že keby vedeli, že je v Rockville nejaký zákaz vychádzania, mali možnosť sa premiestniť niekam inam? Ako jediné, čo mi napadá, je niekde miesto okolo tej jaskyne, kde sa Sirius kedy si schovával. Mm. To bolo trošku mimo už od Rockville, takže tam si myslím, že až to zakrytie na dlo nebolo účinné, ale kto vie, ako to fungovalo, že na akú veľkú oblasť to vedeli vyslať. Na druhú stranu, či vôbec vedeli o tej jaskyni, či tam vôbec niekto teda niekde sa pohyboval, ale aby sa tam čo najrychlejšie dostali, vieš, išlo o to, že proste on sa tam potreboval čo najskôr dostať. Musel, toto si bol istý, že musí sa dostať skôr ako Voldemort na ten Rockford. Takže to bolo pre ňoho také, že je mi jedno, aké sú následky, ale idem proste do Rockville a budem sa počínať s tým, čo príde. Ale na druhú stranu, Hermiona tam ho presvedčí, že proste, že bol to zlý nápad, poďme sa skúsiť odmiestniť a im to nefunguje. Že bolo vlastne tam zároveň aj nejaké zaklinadlo vrhnuté, ktoré premenilo, oni to tam opisovali, že vzduch bol ako keby pritvrdý, prihustý, nedalo sa ním prejsť a teda vedeli, že sa už nedostanú ďalej. Áno. Takže boli vlastne uväznení. No a myslíš si, že toto vrešťace zaklinadlo, ktoré uvalili na Rockville, uvalili už akože dávno predtým? Prečo? Alebo to bolo vyslovene kvôli Harrymu Potterovi? Podľa mňa už dávnejšie, lebo podľa mňa očakával Voldemort, že sa v nejakej chvíli Harry tam bude chcieť dostať svojim spojencom a spolužiakom, že sa dozvie možno nejakým spôsobom, čo sa tam deje a bude, možno tak dúfal v takú tú jeho hrdinskú stránku, že sa príde snažiť zachrániť spolužiakov, ktorí trpeli pod nadvládou smrťožrutov alebo čokoľvek. Že vsádzal možno na túto jeho veľmi dobre známu stránku, že chcel zachraňovať tých, čo trpeli. Keď by o tom vedel, Harry nevedel, čo sa deje na Rockforte, takže reálne si myslím, že možno keby vedel, tak by sa možno aj skôr dostal. Aj keď rozmýšľam, že či mu Lona niečo neprezradila, lebo ona chodila predtým do školy, predtým, než ju uniesli. Mohol sa dozvedieť, ako to funguje na Rockforte, ale ne... Ale nepýtal sa. Nepýtal sa, lebo vlastne sa potom pýtali až Neville, takže sa nebavili o tom asi. Hej. Asi mali dôležitejšie témy. Asi, hej. Ale možno sa nebavili, lebo sa nebavili. Vieš, že oni sa tak uzamkli, podľa mňa, tí traja. Áno. A vlastne Luna sa vrátila za otcom potom aj, myslím, že. Vrátila sa za otcom? Otec bol v poriadku? To je otázka. Myslím si, že hej. Ale možno ho zajali smrťožrutí, vlastne teraz neviem. No, tomuto sa môžeme povenovať v inej časti. Áno. Vraciame sa teda do chvíle, kedy Aberforth povie Potter sem a zavolá ich teda do kančej hlavy a Harry si prvý, myslím, že spojí dve a dve dokopy, o koho sa jedná, alebo to je Hermiona, teraz som si není istá. Čo tam Harry ale objaví je, nie, Harry si to uvedomí, Harry tam objaví zrkadlo, ktoré mu je veľmi povedomé a zistí, že to je zrkadlo, ktorému druhá časť zrkadla, druhý koniec zrkadla, ktorý mu daroval Sirius. Vieš, čo to bolo strašne zle vyobrazené vo filme? Áno. Lebo tam je jedno zrkadlo, ktorému chýba akože úlomok. Lenže to je sprostosť. Áno, je to sprostosť. Lebo to boli dve rôzne zrkadla. Áno. Ono to je hlavne aj zle zobrazené kvôli tomu, že v peťke to už bolo zle vysvetlené, že Harry vôbec nejaké zrkadlo dostal. A tým pádom to, že Harry nosí v ponožke zrkadlo v sedmičke, je také, že prečo ho tam má? Prečo sa do neho pozrie, keď sú u Malfoyovcov? Proste? Po filme bol nejaké zrkadlo vyobrazené? Nie, že v peťke nebolo vôbec. Aha, lebo to som pochopila, že v peťke to bolo veľmi zle vyobrazené. Ja si vôbec nepamätám, či ho tam on ešte, mám to s knihou spojené, tú spomienku vie, že ho nájde, keď sa balí a keď tam za ním príde Dumbledore. A mám pocit, že vo filme to vôbec nebolo. Vôbec? Iba vlastne v sedmičke na začiatku, keď sa o neho poreže. Áno. A vlastne potom tam vidí to Aberforthové oko. A rozmýšľa, že to je Dumbledore, lebo má veľmi podobné oko. Áno. A tam si práve Harry teda spája, keď uvidí to zrkadlo na stene v kančej hlave, že aha, to vy ste nám pomáhali, aha, vy ste Aberforth. Mám pocit, že je taký, že na jednej strane Harry asi rozmýšľa nad tým, že tu je chlap, ktorý proste je brat Dumbledora. Ja som mal s Dumbledorom dobrý vzťah, ale nevedel som doteraz, že proste nevedel som strašne dlho, že on existuje.
ako keby Harry čakal možno nejaké vrúcnejšie prijatie, aby som to povedala. Vieš, že asi si nebol vedomý, že budú tí dvaja bratia takí strašne rozdielní a že ich stretáva vlastne hneď taký, že Aberford je úplne, má úplne iný prístup, je hneď proste vojna skončila, prehrali sme, rád skončil, proste úplne negatívny. A Harry to ako keby tak nevie akceptovať, že proste pozerá sa na človeka, ktorý sa strašne podobá na Dumbledora, ale z jeho úzdy idú úplne proste iné vety, iné, úplne iný attitude. Nikdy som z toho nemala takýto pocit. Nevadí. Aký si mala pocit teda? Halu, znie, že ako rovnaké slova na každú osobu vplyvajú inak. Mhm. On sa rozhodol, že ide veriť v Dumbledora. A keď mu jeho brat rozpráva tie veci, že všetko skončilo a tak, tak mm-hmm. on mu tam aj povie, že vy ste sa vzdal. Ja ano. Nie, ja mu verím. A že čož, dal ti ľahkú úlohu, môj brat nikdy nehovoril celú pravdu, blablabla, bo on je vlastne na ňo nahnevaný. Hej. A Harry tento príbeh nepozná, ale má v hlave nejakú predstavu toho príbehu, lebo o ňom čítal v novinách, v knihe a tak. Uh-huh. A on vie, že nemal s Albusom dobrý vzťah. Uh-huh. Vieš? Čiže on sa mu tam snaží, ako keby z môjho pohľadu povedať, že ja som mu veril, bojovali sme pre dobré veci a prosto ja do toho idem a vy keď ste to vzdali, tak OK. Hej, hej, s tým súhlasím. Len som tým myslela v tej chvíli, ak sa stretnú. Vieš, že taký ten prvotný moment, že vlastne stretneš niekoho, koho si myslíš, že musíš poznať, do istej miery, lebo je to proste brat niekoho, koho si poznal a že... No on tam hneď na ňo ako keby zautočí za to zrkadlo. Áno. Prečo ho máte, vy ho nemáte mať a je prosto nasratý. Hej, hej, a už vlastne to tam tak vykryštalizuje tú to napätie. Tú, áno, už z toho tónu, ako on s ním hovorí, že hej, Albus vravol, že budeš nahnevaný, ale porozmýšľaj, kto ti zachránil život. Vieš, také uzemnenie toho chlapca, že sa spamätaj, s kým sa rozprávaš, môj milý. Ano. Že kde by si bol, keby som to zrkadlo nemal. Keď som si robila prípravu, tak bolo mega pre mňa taká maličkosť, ale úplne také, že že vlastne im ponúkne jedlo, alebo si vypýtajú jedlo, teraz už neviem, nejak sa na ňo vrhnú. Oni tento život, ktorý mali tie posledné mesiace, strašne to museli mať ťažké. A pritom Hermiona mala svoju bezodnú kabelku a určite im pobalila aj jedla aj všeličoho. Nemali to jednoduché. Úplne som si tak predstavila, že to vyznie morbidne, ale že proste takto posledné jedlo, že idem sa rýchlo najesť, aby som mal silu do toho, čo ma čaká. Počas toho, ako si čítaš knihu, tak to tam vôbec z toho tak akože úplne mi to tak nedocvakávalo. Vieš? Že... Alebo nebolo to napísané takým štýlom, že ten dej sa príliš sústredil na to, čo museli robiť a že takéto ich obyčajné ľudské prežívanie, únava a toto, že nebolo z toho tak cítiť. A že by to proste, keď sa tam vrhli na to jedlo, tak mi to prišlo také, že uf. Zaujímavé. Lebo ja som tam akože trpela dosť s tým Ronom. Ja som s ním veľmi súcitila. Áno, ale tak Ron je... Oni potom to jedlo kvázi chodili nakupovať. Oni sa premiestňovali na také miesta, aby prosto áno. nejaké jedlo vlastne mohli ukradnúť, ale Hermiona nechcela kradnúť, tak nechávala peniaze, vieš, za vajíčka. Boli tam pasáže, keď Harry opisoval, ako vlastne sa dobre najedli, lebo sa premiestnili k farme, alebo lebo bol proste na trhu a ukradol neviem čo. Aha, toto mi úplne uniklo. No, lebo ty nečítaš opisy. Presne, tu sa vraciame. Hej, hej, že proste také tie oné pasáže. Čiže tie pasáže boli akože super, keď začala rozvoniavať rybka pre žena, keď počúvali iný stán, keď odpočúvali a že oni mali hnusné hryby a prosto im one škrkalo v žalúdku a boli hladní. Aj tie narážky Ronové, ako proste sa hnusne správal k Hermione, že áno. toto máme jesť a že ty na mňa nehovor, ja som sa to snažila uvariť, zatiaľ čo Harry to bol áno. nazbierať a ty si tu iba ležíš a nič nerobíš a počúvaš áno, áno, máš pravdu. Rádio. Tak posledný krát, keď som čítala knihu, tak som nečítala knihu, ale som ju mala pustenú v ušiach, až toto mi úplne uniklo. Že až teraz, keď to hovoríš, tak si to proste spomínam z minulosti, keď som to naposledy čítala, čo je 5 rokov dozadu. Že tento feeling, teraz keď som si tú prípravu robila a keď som mala viac asi v hlave filmy, tak asi to sa tam prepojilo. Možno nakoniec tie filmy na mňa tak pôsobili, že tam nebolo to. Áno, lebo tie filmy to tam vôbec nebolo. Tam to bolo, hej, že hej. ostanovali 3 dni a išli na Rockford, vieš? Hej, presne. Takže tie filmy sú také skreslené, lebo oni sa to tam akože snažili vykresliť, že ako dlho to trvalo tým, ako oni kráčali a tak. A pritom aj toto je veľký rozdiel oproti knihe, že oni vlastne nekráčali nikdy.
že oni sa prosto premiesňovali a dlho sa nemohli vlastne premiesniť, lebo Ron mal tú ruku. A vtedy kráčali. Kráčali? Hej. Mám pocit, že tam... Či to bolo tiež iba vo filme? Mne sa zdá, že oni vôbec nekráčali, že oni sa báli vlastne odísť z tej bubliny svojej, čo mali tými čarami. Hej, však to by bolo úplne kontraproduktívne. Úplne odveci bitky o Rockford, ale mňa zaujíma, čo hovoríš na tú pasáž vo filme. Zacítil môj parfém. Akože bolo to také, že asi, aby si ľudia viac vedeli vykresliť, že prečo tam tie zaklínadla používajú. Neviem. Že to nebolo úplne 100%. A potom som rozmýšľala, že keď ich chytil, že či ju spoznal. Podľa že vlastne chytil som ťa. Filme. Lebo teda mne tá pasáž nevadila. Že sú pasáže, ktoré pridajú do filmu namiesto knihovej verzie, že tam nie sú. A napríklad táto mi vôbec nevadila, na rozdiel od tej, kde vybuchne brloch. Áno. Hej. Mne tiež nevadila a bolo to také zaujímavé. Ja som to vždycky vnímala tak, že vlastne chceli vykresliť tie zaklínadlá. Sú super, ale není to 100% a že musia si dávať väčší pozor a že jej tak povie, že prosím ťa, už neros ten parfém teda, alebo niečo. A tam bolo super vykreslená tá Ronová žiarlivosť. Áno, presne, lebo sa odtiaľ vracali, oni sa tam rozprávali. Strašne sa myslíme, keď Ron akože odchádza potom a iba Hermionine. Ron, ale to tak nebolo, že ona hneď vedela. Ale to tak vo filme, v knihe neviem, jak reagovala teraz, ale že ale to nebolo nič, hej, a že proste hneď veľa, že čo si Ron spojil a čo si usúdil, že je akože v jeho hlave to. A Harry mu to došlo až vtedy, keď sa videl boskávať s Hermionou, keď zabíjali Horcrux. To muselo byť aké nepríjemné inak, nielen pre Rona. Ešte by som povedala, že pre Harry ho asi ešte možno trochu viac. Hej, ale on si to uvedomil až vtedy, keď mu vlastne začal vysvetľovať, že je pre mňa iba ako sestra. A čudujem sa, že vtedy vlastne nespomenul Ginny. Inak pravda. Mňa by teraz, Miška, zaujímalo, keď sa posúvame ďalej v tomto deji, čo si myslíš, čo sa dialo na Rockforte, kým Harry, Ron a Hermiona boli na svojom výlete? Výlete? Či si niekedy rozmýšľala nad tým? Vieme iba proste z takých tých opisov, že proste bratia, alebo teda súrodenci Karovci, že boli proste čistí tyrani a tak ďalej a tak ďalej. Ja si myslím, že toto je jediná vec, ktorú by som si asi prečítala, čo sa týka fanfiction. Uh-huh. A viem, že to niekto aj písal, ale netuším kto. Že čo sa dialo na Rockforte z pohľadu Nevilla vraj, to tá slečna chcela písať, kým teda Harry, Ron a Hermiona boli preč. Nie, mne stačilo, keď mi to povedal akože v opise Neville. A mne to tak akože vyskladal, tie útržky. A mne to stačilo. Vedela som prosto s tým žiť, že aha, tak to bolo peklíčko, okej. Okay. Aha, okej, okay. Že nerozmýšľala si nad tým. Chcela som povedať, že možno si študenti išli vydýchnuť, že konečne kľudný rok, keď tu není Harry Potter, ale vlastne nezaujíš sa veľmi lepšie, ako keď tam bol Harry. Keď si spokojná v práci a zrazu sa zmení vedenie a zrazu proste tam strašne nerada chodíš. Že úplne rozmýšľala, že dáš výpoveď, že to je strašné. Hej. Hej. Tak možno toto zažívali študenti v 7. ročníku. To je asi dosť pravdepodobné. Sranda je, že učitelia tam prakticky ostali. Asi to brali ako svoju misiu, že musia ochrániť študentov a že to je asi jediné, že prečo tam ostali. Ale zase z druhej strany na to pozerám, že sa čudujem, že ich tam smrťou žltých chceli nechať, ale zase to asi je to, tá práca Snape'a, ktorý bol na tej strane dobrá a snažil sa tých študentov predsa len tiež chrániť. A asi bol možno za tým nejako tak, že presvedčil, že nie, nemusíme sa zbavovať týchto. Vieš čo, ja si skôr myslím, že Voldemort si svojím spôsobom tých učiteľov vážil. Vieš, že on ich pokladal za schopných. A... Áno. Vieš, lebo on aj keď tam hovoril, že akože stále máte možnosť sa ku mne pridať, neublížim vám, môžeme fungovať nejakým spôsobom, len vydajte Harryho Pottera. Hej, možno tak aj tajne dúfal, že lebo však Slughorna rekrutovali už rok predtým a že tak dúfal možno, že sa predsa len pridajú k nemu. Teraz mi vlastne napadlo taká korelácia, že McGonagallová ho takisto musela učiť, keď učila ešte na Rockforte, keď tam bol Newt Scamander, tak teda s filmov to tak bolo zobrazené, aj keď mne to úplne nesedelo, že vtedy mala toľko rokov a potom mala nevychádza to, no. No, ale každopádne, ak to tak bolo,
neviem, tak určite teda tým pádom učila aj Toma Riddla, že o tom nikdy nič nespomínala. Môžeme sa niekde pozrieť, niekedy v budúcnosti, že aký bol učiteľský zbor, lebo teda riaditeľom bol profesor Dippet, nie Dumbledore. Dumbledore učil Toma Riddla, ale nebol vtedy ešte riaditeľom. Aké bolo zloženie učiteľského zboru, okrem Slughyho, ale odbočili sme od témy. A ja som chcela povedať ešte to, že keď sme mali fakty o filmoch, tak sme sa tam bavili o tom, že prečo napríklad Čcho bola v núdzovej miestnosti, prečo Ginny bola v núdzovej miestnosti, prečo Luna bola v núdzovej miestnosti, keď tam Harry, Ron a Hermiona prišli. Že oni v podstate na Rockforte nemali byť. Ale vo filme to bolo teda tak šliako zobrazené, lebo tam sme sa bavili o tom, že Čcho zaradili do zlého ročníku prakticky, že mala byť už dávno preč ako študentka, ale keď sme boli v knihách, tak potom vieme, že študenti, ktorí už aj skončili školu, práve keď sa Harry, Ron a Hermiona vrátili na Rockford, tak študenti vyslali cez to rádio ich správu, že teda Blesk sa vrátil, či ako ho, aké mali kodové meno pre ňoho. A že vtedy prišli Oliver Wood, Fred, George. Neville vlastne použil galeóny, vieš? Áno, on použil tie galeóny, hej. A vlastne zavolal aj starým členom Dumbledorovej armády vedieť, že Harry sa vrátil a že sú povolaní do boja. A veľa z nich sa teda ukázalo. Takže to by vysvetľovalo tú Čcho, aj keď tam to nebolo v tej časovej línii, nesedelo to. Ginny takisto prišla až potom neskôr so svojimi rodičmi. Že ona už na Rockford nechodila, pretože bola príliš veľmi ohrozená kvôli tomu, že Ron bol veľmi hľadaný. No myslím si, že ona prišla vlastne s dvojičkami a s Lunou. Že im dá vlastne Neville vedieť. A ona sa tam, akože potom, keď prišiel Fenixov rád, tak oni sa tam až potom s mamou vlastne doťahovali, že Ginny nemá 7 rád a musí odísť. A potom Harry, že vieš čo, že tak zostaneš aspoň v núdzovej miestnosti. No a nakoniec sa to úplne celé zvrhlo. Čo je mega zaujímavé, že tá núdzová miestnosť, ty vole, to bola taká vecička. Že vlastne stačilo, že si asi niekto spomenul, že zišlo by sa nám nejaké jedlo a že teda tá núdzová miestnosť nejako nedala vedieť tým škriatkom. Že pomôžte im tu na, lebo však kto by o núdzovej miestnosti vedel? On bol ten, ktorý... Vedel, ale ja si myslím, že škriatkovia musia hlásiť napríklad riaditeľovi. Aha. Vieš, že podliehajú tomu kúzlu hovoriť všetko. Áno. A ak mali príkaz dať vedieť prosto o pochybných aktivitách, tak núdzová miestnosť nemohla spraviť, že pošleme vás ku škriatkom, lebo ten škriatok bol nutený vlastne povedať pravdu. Takže musela to vymyslieť niečo iné, tá núdzová miestnosť. A keďže jedlo je z neviem čo, z neviem koľkých vecí, ktoré nedokážeš čarovať. Výnimka čarodejnického zákona, neviem koľka. Tak vlastne to vymyslela takto. Uh-huh. A čo bolo mega zaujímavé, a že vlastne ten Aberforth bol taká ich spása a vlastne sa o nich postaral. Sa mi páčilo, akože vo filme to tak bolo, nie, že Ron, teda nie Ron, ale Neville mu povie, že hej, Ape, že tak hovorovo ho iba oslovil, vie, že čauky, tie žoviálne a že proste starý známy. Mne sa ešte páčila poznámka, myslím, že buď to Seamusa alebo Dina, že dúfam, že to prekvapenie nie je z Aberforthovej kuchyne, lebo to by sme nezvládli. Ale vieš, čo je halus, že proste ten Aberforth sa postaral o nich, vieš? Že im tak pomáhal, že keď bol taký, že vojna skončila, Voldemort vyhral, tak prečo podporoval týchto, ako by som to, rebelov zo školy? Vieš, čo myslím? Vieš čo, mne hneď teraz napadlo, ak si to začala hovoriť, že prečo, že čo bola tá jeho stránka, tak nevieme, ani sa nikdy nedozvieme, ako skončil jeho vzťah so svojím synom. Naozaj si otvorila túto tému teraz? Áno, ale teda, že tam sme videli Aberforthovú takú celkom... nežnejšiu stránku, alebo jak by som to povedala, že nebavme je tam vidno také... Nebavme sa o tom, zostanem nasratá. Viem, ale otvorila si otázku, že prečo bol Aberforth taký, tak ja si myslím, že on... Tak ja uberiem späť. Zažil veľa krivdy a preto si myslím, že chcel im pomôcť, lebo chcel byť na strane dobrá. Preskočíme túto tému, lebo Miška to rozrušuje. Čo som chcela ale povedať je, že zaujímavé na knihách je, to sme myslím, že spomínali už, že vlastne on mal nejaké tie indície aj od samotného Dumbledora, že teda jeden z tých horcruxov bude patriť teda Bystrohlavovej. Harry mal potom tú vidinu, že áno, niečo s Bystrohlavom to súvisí. No a potom, keď tam príde teda Luna, tak ona ho vezme do tej Bystrohlavskej fakulty tu spolu. On mal tú víziu klubovne. Iba vo filme, si myslím.
Že v knihe to bolo tak, že on si nebol istý. Aha. A on sa vlastne pýtal tých spolužiakov, že mohlo by to patriť Bystrohlavovej alebo Chrabromilovi, že nevieme, že aha, čo. Aha, aha. A oni, že o ničom nevieme, iba ten stratený diadém. Áno, ale ten diadém je stratený. A už, dobre, tak aspoň si ho chcem pozrieť. A až vlastne, keď dal Voldemort strážiť Bystrohlavovej klubovňu, tak až vtedy si bol Harry istý, že to bude určite to. Lebo áno, prosto, presne. Prečo inak by ju dal strážiť? Áno. No a Luna s ním tam idú pod rúškom plášťa neviditeľného opäť raz. Zoberie ich tam, ale tam je niečo také, sa stane, že sa zrazia. Ešte ti do toho skočím? A my to som... Lebo tam je moja obľúbená časť. V knihe Ginny hovorí, že ale zoberete tam Luna, že Luna, aby vlastne tam nešiel s čo. Áno, áno, áno. Myslím, že sme to spomínali aj pri tom... pri tých filmových faktoch, túto vec si mi už hovorila. Áno, tú časť mám veľmi, veľmi rada, lebo tam sa proste takéto to čisté dievčensko, vieš, zobrazí. Že síce tu bojujeme v druhej čarodejníckej vojne a ide nám o život, ale... Tvoja bývalka nepôjde s tebou nikde sama. Pod neviditeľným plášťom? No way! No a mne sa páči práve táto pasáž z takého hľadiska, že teda stretnú sa tam s sestrou, z tých karovoucov. Áno. Čiže z Alekto. A nejak sa s ňou zrazia a ona proste nejakých odhalí, že tam je. A skôr ako ju stihne Luna omráči, tak ona ale si stlačí temné znamenie a tým pádom... privolá Voldemorta. Hej, že proste niečo sa deje. Ale ono vtedy neprichádza, lebo on sa rozhodne, že okej, majú chlapca, ale ja musím ešte skontrolovať. No a potom prichádza aj kvôli nejakému teda vzburcovaniu, tam bol nejaký humbug okolo toho, alebo čo, tak prichádza aj McGonagallová s tým bratom Amicusom. Ten Amicus to chce zvaliť na študentov, že vlastne on ho tam nevidí, toho Harryho, proste, že no, niečo sa pokašľalo, lebo proste však sú pod tým plášťom. A začne hovoriť, že proste zvali to na študentov, že to je jedno, proste vyhovorí sa na nich. A McGonagallová sa samozrejme vzoprie a on je v hneve napluje do tváre. A poborený Harry proste, že nie, tak to tu ja nebudem tolerovať. Moja najlepšia pani učiteľka. Krucio. A použije Krucio presne na ňo. Čím sa odhalí McGonagallovej. Áno, a on sa tam vlastne vtedy zamyslí nad tým, že už chápem, ako to tá Bellatrix myslela. Áno, musíš to myslieť naozaj. Áno, musíš to myslieť vážne. Akože nechcem ho obehajovať, lebo tak vieme, proste neodpustiteľná kliatba, kliatba, ale že aká vec bola tá, čo ho proste prehodila za ten okraj toho a že proste neúcta k profesorke. Lebo keď vlastne zomrel Sirius, tak on použil to Crucio na Bellatrix. Áno, ale bolo to také pošteklenie proste. On mal to v sebe toľko žialu, že on nedokázal proste tá láska v jeho srdci, tak sa mu Bellatrix akože vysmievala, že musíš to myslieť vážne, že toto je bolo nič. Teraz to vlastne pochopil a hej, že vieš, že práve prosto slina v tvári, vieš. Potom veľký rozdiel, ktorý je medzi filmom a knihou v tejto chvíli, ja som toto nepochopila, lebo keď som si čítala ten úryvok, tak McGonagallová zavolá zvyšné hlavy fakult. Čiže aj Snape'a. A nie, Slughorn je Slizolinský. Aha, tak to bolo tým pádom myslené, že Snape už není, lebo je riaditeľ. Dobre, tak si mi práve vysvetlila otázku. Ale nevadí. Prepáč, že som ti ho nenechala dopovedať. Nie. Aspoň si vyriešila túto záhadu. Severus mal temné znamenie, vieš? Áno. A on zacítil to pálenie. Čiže vedel, že niečo sa deje. Takže preto tam prišiel. Takže on preto prišiel, lebo išiel skontrolovať Amicusa. A teda chceš nám povedať aspoň tvoju otázku, keď už som ti takto nemiestne do nej tu skočila? Nie, ja som to tak usúdila iba z toho, že presne Snape tam prichádza. A nenapadlo mi, že on tam prichádza, preto tým istým smerom ide, lebo zacítil temné znamenie. Proste to mi nedocvaklo. No ale ten rozdiel medzi filmom, že není Snape ten iniciátor, ktorý ide zvolávať a oznamovať študentom, že vieme, že tu je Harry Potter a proste vydajte ho a tak ďalej. Nič takéto sa nedieje. Do tej veľkej siene ich zvoláva McGonagallová a po ceste teda sa stretávajú so Snapeom. Nastáva ten súboj, ktorý my vieme, že prebehol a Snape zdrhne. A Harry vtedy v mysli zahliadne Voldemorta, ako prichádza cez jazero do Rockfortu. A Snape uteká z tohto boja v tej chvíli. A Harry sa ešte tak vyskočí pozrieť von, že proste, lebo on vyletí cez... Boli vo vysokej veži niekde tiež. A
neviem, či boli blízko astronomickej veže, alebo ako to konkrétne, lebo viem, že tam bola taká pasáž, že Harry sa zamyslel, že Dumbledore, keď spadol, proste, že bol bezmocný. On vyskočil z okna. Áno. Z učebne, a Harry myslím. Si Áno. A Harry sa išiel pozerať von, že proste ako tam musel spadnúť tým pádom a ona mu tam vysvetlí, že profesor Snape má veľa spôsobov, ako sa... Mal v ruke prútik. Mal, hej, to je jedna vec. Nebol odzbrojený, vedel, vieš? Hej, presne, vedel sa proste dostať pred, že Harryho inštinkt bol skontrolovať, že kde spadol, ale ona mu hneď povedala, že on nikde nespadol, on zdrhol. Zdúbkal. Hej, lebo tuším už predtým, tam bolo niekde spomenuté, že Snape sa učil od svojho pána veľmi dobre a že vlastne sa naučil lietať alebo niečo na tento komentár. Áno, presne tak. Tam bola ešte veľmi zaujímavá pasáž, kedy vlastne prichádzajú všetci títo fakultní team lídri. A McGonagallová tam má takú malilinku výmenu názorov so Slughornom. Kedy vlastne Slughorn hovorí, že hádam, nejdeme bojovať alebo niečo v tom zmysle. Aha, jasne. Ona mu tak akože odvrkne, že keď Slizolinčania nechcú, tak nech sa páči, ale prosto my určite ideme do toho. Áno. A on, že jasne, Minerva, sme v tom spolu, že... Hej. On len tak to asi, proste jeho úsudok bol, že nemajú šancu, on tomu neveril, si myslím. Áno, lebo tam sa prejavil ten pravý Slizolinčan, že vlastne zachrániť svoj zadok. Sorry všetci Slizolinčania, ktorí nás teraz počúvate. Ale veď akože určite v tých situáciách je to dobrá vlastnosť. Viem si predstaviť situácie. Výborná vlastnosť, kiež by som ju mala. Hej. Veľmi sa mi páčilo, že vznikli vlastne také dva tábory vedúci, dvaja vedúci, Kingsley a profesorka McGonagallová, ktorí vlastne boli ako keby vedúci proste stratégie, že čo išli robiť, že tam sa dohadovali, že čo, ako, aký postup bude, že taká dvojka. Ona bola akože za školu a on bol za tých externistov. Presne tak. Každý mali svoje zodpovednosti. Áno. A teda posielajú pred teda neplnoletých študentov a každého, kto nechce sa zúčastniť samozrejme, aby sa teda presunuli cez núdzovú miestnosť do tej kančej hlavy. A tamto myslím, že koordinuje pani Weasleyová a vtedy tam má aj tú výmenu názorov s Ginny. A tam je ešte jeden veľký moment, krásny, prepáže ti zase do toho skáčem. Keď prichádza Percy. Sú tam iba Weasleyovci a Harry. A vlastne vtedy tam ten Percy vypadne z toho tunelu. Hej. A to je jeden prenádherný moment. Nemohli by sme si prečítať ten úryvok, ja ho milujem. Môžeme. Pani Ginniová. Pani Weasleyová sa tu háda s Ginny, že teda Ginny nechce ísť domov. Keď už prosebne hladí Ginny na Harryho, aby sa jej zastal, tak vtedy to začne. Ozval sa šuchot. Niečo zadunelo a z tunela vyliezol ešte ktosi. Na chvíľu stratil rovnováhu a padol. Zdvihol sa na najbližšiu stoličku, poobzeral sa cez pokrivené okuliare s rohovinovým rámom a spýtal sa. Meškám? Už sa to začalo? Práve som sa to dozvedel, takže... Percy zmlkol. Očividne nečakal, že natrafí na väčšinu svojej rodiny. Nikto sa dlho nezmohol na slovo a ticho narušila až Flair, ktorá sa obrátila k Lupinovi s celkom jasným úmyslom zmierniť napätie. O, tak ako sa ma mali tedy? Lupin prekvapene zažmurkal. Ticho medzi Weasleyovcami bolo priam hmatateľné ako ľad. Má sa dobre. Nahlas ju ubezpečovalo Lupin. Áno, Tonksová je s ním u svojej mami. Percy a ostatní Weasleyovci, celkom meraví, stále hľadili jeden na druhého. Tu mám fotografiu! Kričal Lupin, vytiahol fotografiu z vnútorného vrecka a ukazoval ju Flera Harrymu. Drobné bábetko s chumáčom jasnotyrkysových hlasov mávalo tučnými pestičkami do fotoaparátu. Bol som hlupák! Zreval Percy tak nahlas, že Lupin skoro pustil fotografiu. Bol som idiot, nafúkaný darebák, bol som... Ministerstvo milujúci, rodinu zavrhujúci, pomoci bažiaci tupec, dopovedal Fred. Percy pregugol. Áno, to som bol. Nuž, úprimnejšie si to nemohol povedať, ocenil Fred a podával Percy mu ruku. Pani Weasleyová sa rozplakala. Bežala k nemu, odtisla Freda a zovrela Percyho v dusivom objatí a on ju hladkal po chrbte a hľadil na otca. Mrzí ma to, ocko.
ospravedlňoval sa. Pán Weasley dosť rýchlo zažmurkal a potom sa aj on ponáhľal objať svojho syna. Čo zapríčinilo, že si dostal rozum Percy? Spýtoval sa George. Chvíľu to už dozrievalo. Percy si utieral oči pod okuliarmi okrajom cestovného plášťa. Ale musel som sa odtiaľ nejako dostať. Na ministerstve to nie je ľahké, väzňa celý rad zradcov. Podarilo sa mi spojiť sa s Aberfortom a on mi pred 10 minútami oznámil, že Rockford bude bojovať. A tak som tu. Dobre, v pohnutých časoch, ako sú tieto, sa naozaj obraciame na našich prefektov s požiadavkou, aby prevzali vedenie. Rečnil George, napodobňujúc Percyho pompezné spôsoby. A teraz poďme hore bojovať a zajímať všetkých tých dobrých smrťožnútov. Nikdy ma tak nedojala tá pasáž, ako keď si ju teraz prečítala. Aj mi trošku asi slzička vyšla. Percy. Aj. No, myslím, že týchto momentov bude už iba pribúdať. Vráťme sa k tej pani Bystrohlavovej, ktorá teraz zohráva celkom dôležitú rolu. Čo sa mne zdalo vždycky zaujímavé je, že Harry istú časť tohto questu je úplne sám. Rona Hermiona sa od neho odpoja, keď sú všetci evakuovaní, Harry teda sa poberá ďalej. A prvé sa rozpráva s Nikom bezhlavým. Toto som zabudla. Áno, áno, on utekal za ním najprv. Toto som zabudla. A potom on ho odnavigoval, že by sa mal porozprávať so sivou pani, pretože, čo vlastne Harry netušil, sivá pani je dcérou Roveny Bystrohlavovej a volá sa Helena. A že mala veľmi smutný osud po tom, čo teda ukradla mame ten diadém, a krvavý barón, ktorý bol duchom Slizolinčanov, on bol muž, ktorý si chcel túto Helenu zobrať za ženu a ona nechcela a zavraždil ju. A potom sa zabil sám seba. Vo filme to bolo tak vykreslené, že neviem, ja som vždycky mala z tej scény s Helenou taký pocit, že proste vôbec som nechápala, že prečo ona je nepríjemná na ňo a prečo mu nechce povedať, kde je diadém, že proste ako to súvisí s tým, že ona sa hambí za toho ukradla a schovala a že potom to teda Voldemort našiel. Ona sa podľa mňa hambila, vieš za čo? Nie, že Voldemort našiel. Ona sa hambila, že si srdiečko vyliala do Voldemorta a Voldemort to zneužil. Aha, jasné. A vlastne spravil z toho Horcrux. Tak ona sa hambila podľa mňa za to, lebo aj Slughorn sa hambil za to, že vlastne Voldemortovi pomohol tejto veci a oni všetci prosto ten Horcrux berú ako niečo proste odporné, najhoršie na svete, že už proste nič horšie neexistuje a oni sa prosto za to hambia. Hej, to je pravda. No, ale každopádne tú scénu napríklad z filmu ja nemám rada. Neviem ako ty. Mne príde taká nedotiahnutá, urýchlená, ako by som povedala. Akože páči sa mi tam ten hint, že jak mu dá tú hádanku, že keď vieš, kde máš hľadať, nájdeš, keď nie, tak blablabla, neviem, ako znie tá hádanka. Ale to je asi jediná časť na tej scéne, ktorá sa mi páči, ale keď zistí teda, kde ten diadém je, tak uteká späť k núdzovej miestnosti, lebo však tam sa potrebuje dostať a presne tam sa stretáva s Ronom a Hermionou. A zistí, že boli v tajomnej komnate a že už aj zničili Biflomorovej pohár a že si zobrali do zásoby niekoľko zubov baziliška, ktorými plánovali zničiť aj ďalšie horcruxy. Toto napríklad mne, že vieš, že vo filme mali jeden alebo koľko ten zub a vlastne, že Ron bol naozaj taký ducha prítomný, že proste zobrali ich rovno viac, že aby mali do zásoby. Že nikdy nevieš, kedy sa ti taký zub baziliška hodí. Harry presne vie, kde v núdzovej miestnosti sa ten diadém nachádza. A neviem, či si pamätáš túto scénu. On si nepamätá presne. To je to. Že on, keď išiel tú knihu schovať, tak vlastne... Áno, keď išiel schovať učebnicu. Áno. Keď vlastne použil sektu Sembru na Malfoya, tak Severus Snape chcel učebnicu, mal podozrenie, že teda ako sa k tej sektu sem predostal a on vtedy tú učebnicu išiel skryť do núdzovej miestnosti. Tam je ešte taká pekná myšlienka, keď sa Harry vlastne zamyslí, že aký bol ten Voldemort namyslený, že si myslel, že iba on objavil tú núdzovú miestnosť a iba on vie najhlbšie tajomstvá hradu a proste tieto sračky okolo toho. No a teda on bol v panike, v strese a iba zhruba vedel, kde asi utekal, lebo tá núdzová miestnosť, keď bol schovať niečo, niekto, tak ona tými rokmi proste nabierala veľkosť a že to bolo strašné bludisko.
odpadkov doslova, pokazených vecí. Čiže on iba si pamätal, že zhruba keď neutekal, vedel, že schoval do tej skrinky miznutia, alebo vedľa nie, nej. On si pamätal presne, že tam bola kamenná busta starca s parochňou a s diadémom. Ano. Ale tu položil na nejakú skrinku, nie? Áno, a tá, na tú skrinku, a bola to presne skrinka zmiznutia. Áno, a tam on položil do tej skrinky zmiznutia, položil tú knihu? Áno, myslím, že tam, alebo do nejakej nádoby ešte. Alebo čiže niečo. Keby ale otvoril tú skrinku, si to ako keby... tak vlastne tá kniha by tam už nebola, nie? Myslím, že hej, ak to bola teda ak to bola naozaj skrinka zmiznutia, a že sranda, že tá busta s tým diadémom nespadla z tej skrinky, keď vlastne vychádzali smrťožrúti odtiaľ. Otázka je, že či to naozaj bola tá skrinka zmiznutia. Ja si myslím, že to bolo takto prepojené, ale nebudem teraz. Hej. No, čiže nevadí. Hej, že on sa chcel pre tú knihu vlastne vrátiť a týmto, touto bustou, parochňou a tým diadémom spravil vlastne si taký ten navádzací bod. Áno, presne, že si to tak označil. A potom to tak vlastne zakliklo celé, že ja som ho už držal v ruke. Áno, áno, áno. No. To je sranda. A keď si ešte spomínala toho Voldemorta a tu jeho naivitu, tak mi tak príde, že ešte aký musel byť občas aj hlupý, nielen akože do seba zahladený, že a tie všetky ostatné veci, ktoré tam boli, keď tam on ten diadem išiel schovávať, tak tie sa tam proste čo len tak akože zjavili, že akože ako rekvizity, aby on si mohol schovať diadem. Že však jasné, asi. Že to musel ešte niekto iný objaviť. No. A to sú podľa mňa všetky takéto akože veci, ktoré ti prídu, že sa nad nimi nezamyslíš, vieš? Chcela by som ešte spomenúť moment, kedy sa Harry pýta Malfoya, vedel si, že som to ja, prečo si ma neprezradil? Zase to tak zaiskri medzi nimi, Harry mu tam zachráni život. Ja mám veľmi rada vykresleného toho Malfoya, tak ten jeho charakter, ako to hral a celý ten jeho príbeh, polúbkala by som ho. Áno, áno, on veľmi vyrástol ako herec, by som povedala v tých filmoch, však aj všetci ostatní. Dobre, ale teraz mladých, nehovorím ale... o Tomovi, toho by som tiež polúbkala, ale ide mi o Malfo. Aha, myslíš samostatne, akože ako vyrástla jeho postava. Akože, áno, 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 že Malfoy. A ja musím povedať, že veľmi na mňa zapôsobilo Prekliate dieťa a ja som ho vlastne až vtedy začala vnímať takto. Din, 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 dáme si sem zvučku. Kto bojoval na koho strane? Tá, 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 tá. Aha, to bolo Indiana Jones, ale nevadí. No, Voldemort mal okrem smrťožrútov a svojich nasledovateľov, pretože za ten čas, kým Harry hľadal horcruxy, tak jeho konexie sa rozrastli a neboli to zrovna smrťožrúti, ale mal nasledovateľov, ako bola napríklad aj Umbridgeová, bola nasledovateľka Voldemorta. Aj keď nie úplne, no, presne. Ale proste neboli to len smrťožrúti, boli to aj obyčajní ľudia, nazvime to. Takisto si povolal do boja aj vlkolakov, ktorým dal úplne voľnú ruku, ako keby iným nie, ale hej, na čele teda s Fenrirom Greybackom. Dementorov, obrov a aj inferiou. Tých vo filme napríklad vôbec myslím, že nevidíme. Ale tam bola tá opisovaná scéna, kedy z jazera začali vyliezať inferiovia a nechcela by som to zažiť. Vieme, že sa druhá strana musela brániť aj pred akromantulami, ale to mohlo byť aj z dôvodu, že smrťožrúti si urobili takéto stanovisko v lese a mohli ich možno vyhnať. Oni ich vyhnali, lebo oni boli v tom ich brlohu. Áno, áno, ale že oni sa ako keby tie akromantuly možno nezapojili do boja, že proste chceli, ale to, že ich vyhnali odtiaľ, tak boli kvázi nutené a zrazu uvideli, aha, večera, tak idem. Fuj. A možno boli taká svoja vlastná strana. Dobre, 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 poďme ďalej. Prejdime na stranu dobra. Okrem profesorov školy prišli teda aj zvyšní členovia Felixovho radu, ako sme spomínali, na čele s Kingsleym Shacklebottom. Zo študentov boli najakčnejší členovia Dumbledorovej armády, súčasní ale aj tí, čo už z Rockfortu odišli, ako Oliver Wood, Angelina Jonesová, Katie Bellová a tak ďalej a tak ďalej. A na Rockford prichádzajú teda Weasleyovci, Ginny, hoci jej mama zakáže bojovať, keďže ešte nie je plnoletá a stretávame aj starú mamu Neville Longbottoma. To bola taká akčná žena. Potom sa pridá aj Aberforth.
Presne tak. Prída sa Aberforth. Aj naši milovaní škriatkovia na čele s Creecherom. Áno, áno. A okrem toho sa pridáva do boja aj Hagridov polovičný brat Graup, hrdozobec a testrali. A v druhej polovici bitky z lesa prichádzajú aj kentaurovia a útočia na smrte žurútov. Piu, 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 piu. Tu sa dostávame k takému predelu a dáme vám na chvíľku vydýchnuť, aby ste sa mohli nad týmto všetkým zamyslieť. A v ďalšej epizóde si porozprávame, ako to teda celé dopadlo, ten boj, čo sa tam odialo. Ja by som sa celkom chcela porozprávať o tom, že vlastne ako bolo možné, že Harry toho Voldemorta dokázal poraziť. A už sme to aj načrtli tými všetkými bavením sa o tých daroch smrti a tak ďalej. To vás teda bude čakať v tom ďalšom podcaste. Presne tak, rozdelíme si bitku na dve časti. Vlastne skopírujeme film, rozdelíme to na dve časti. A v tej ďalšej už bude iba ten boj, sľubujeme. Áno, áno. Tam je tiež ešte kopa zaujímavých momentov a možno je to aj dobré, lebo veľa smutného naraz není dobré, aj keď teda všetko to smutné bude vlastne až v tej ďalšej epizóde. Áno. Ale tak sme sa dohodli, že sa nechceme krotiť v tejto téme, tak si to rozdelíme na dva podcasty. Tak veríme, že vás táto téma zaujala, že ste neostali príliš smutní a budeme sa tešiť na vás na budúce. Kľudne nám napíšte komentár k našim myšlenkovým pochodom, že či sa stotožňujete, alebo s ktorou z nás sa stotožňujete. Mm-hmm. Že čo vás zaujalo, čo ste možno netušili, ak ste filmy videli iba a knihy nečítali. A budeme v tom pokračovať čoskoro. A dovtedy... Slávnostne prisahám, že nemám za ľubom nič dobré. Čaute. Ahojte. Ak sa vám náš podcast páči, tak nás môžete sledovať na Instagrame @podcaster. Alebo na našom blogu, kde máte možnosť aj komentovať naše články, poprípade si stiahnuť nejaké grafiky, ktoré sme pre vás pripravili. A takisto si môžete dať odber aj na našom YouTube kanáli Podcaster s Marinkou a Miškou, kde okrem podcastov môžete nájsť aj rôzne videá, vlogy, DIY návody. Snažíme sa tam pridávať z každého rožku trošku. Počúvať nás môžete na všetkých podcastových platformách. Slávnostne prisahám, že nemám za ľubom nič dobré. Čaute. Čaute. Pa, pa.